Kašeľ nie je len nepríjemný zvuk, ale je to dôležitý obranný mechanizmus dýchacích ciest. Je to reflex, ktorým sa dýchacie cesty zbavujú cudzorodých látok. Vzniká na základe mechanického alebo chemického podráždenia receptorov v dýchacích cestách. Dôležité je rozlíšiť, o aký kašeľ ide. Rozoznávame suchý, neproduktívny kašeľ a vlhký, produktívny kašeľ. Suchý kašeľ je neproduktívny, netvoria sa pri ňom hlieny, je typicky štekavým zvukom, zhoršuje sa k večeru a v noci. Čo robiť pri suchom kašli? Dôležitá je hydratácia sliznic, čiže pite dostatok teplých tekutín, ideálne nejaký čaj s citrónom alebo s medom. Taktiež je vhodné naparovanie. Buď klasický odvar z rumančeka, prípadne používať inhalátor a roztoky minerálnych vôd. V prípade potreby sa používajú liečivá, to antitosika, ktoré tlmia dráždenie na kašeľ. Vlhký kašeľ, alebo produktívny, je dôležitý, lebo pri ňom vykašľávame hlieny z priedušiek. Snažíme sa ho netlmiť, aby sa hlieny v prieduškách nehromadili. Taktiež je dôležité pitie dostatočného množstva tekutín, používanie liečiv zo skupín expektorancii alebo mukolytík, ktoré skvapalňujú hlien a pomáhajú vykašľávanie. Okrem toho je taktiež vhodné inhalovať alebo naparovať sa. Kedy navštíviť lekára? Lekára je dôležité navštíviť, ak kašeľ trvá viac ako 2-3 týždne. V prípade, že je sprevádzaný vysokými horúčkami, bolestiami pri dýchaní alebo tlakom na hrudi, alebo ak zbadáte v hlienoch prímes krvi. Neváhajte vtedy, choďte k lekárovi alebo sa poradte so svojím lekárnikom, prípadne s nami.